Často ťa vídame na obede uh, s novinami v ruke a popri tom ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, uh, už si čítam v, opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JoJ o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Prišiel čas pre ďalší vesmírny 24 podcast. Moje meno je Jano Mečiar. Keďže tento podcast nahrávame 30. júna, tento deň je známy teda v niektorých kruhoch je známy, ako Medzinárodný deň asteroidov, rozhodli sme sa, že tento 24 podcast venujeme práve týmto vesmírnym telesám. No a s kým iným by sme sa o nich mohli zhovárať ako s našim tradičným a pravidelným hostom, riaditeľom Hvezdárne a Planetária Milana Rastislava Štefánika v Lohovci, Karolom Petríkom. Vítaj v štúdiu. Pozdravujem vás všetkých. Tento Medzinárodný deň asteroidov je tak relatívna novinka, pokiaľ viem. Nie, nie, je to tak, že by sa to pripomínalo už nejakých 100 rokov, ale je to pár rokov, nie? To určite nie. 100 rokov sa to nepripomína. Je to naozaj iba pár rokov, ale je to pri veľmi dôležitej, zaujímavej a zvláštnej príležitosti. Takže je na to naozaj veľmi dobrý dôvod, aby sme to oslovali práve toho 38. v roku 1908 sa udialo práve v tento deň niečo veľmi zvláštne, ktoré sa dotklo kompletne celej našej zemegule, aj keď najviac Sibíry a Ruska, pretože vtedy nad tou Tunguskou vybuchlo teleso, o ktorom sa dlho nevedelo, čo bolo zač. A vznikali mnohé teórie, ktoré sa dotýkali aj vedecko-fantastických krúhov a naozaj vznikali rôzne predstavy o tom, čo sa vlastne stalo. Ale dnes už to vieme celkom presne a tak by bolo dobre sa o tom porozprávať, pretože v tom dni na Tunguskou zažiaril asteroid, planetka, ktorá vstúpila do našej atmosféry zahriala sa a v tej atmosfére aj vybuchla. Niekoľko desiatok kilometrov nad Tunguskou a rozpadla sa, ale vyzerá to tak, že nie úplne. Pretože naozaj je to už viac ako 100 rokov a, a tie teórie boli rôzne, pretože ako náhle sa to stalo, tak to bola veľká udalosť, ktorú zaznamenal naozaj celý svet, pretože niekoľkokrát tá rázová vlna obehla zeme Gulu a dokonca tá žiara bola vidieť celú noc nielen na Tungusku, ale veľmi ďaleko v celej Európe. A to znamenalo, že ľudia sa samozrejme pýtali, čo sa stalo. Vyrazilo, vyrazilo tam niekoľko expedícií ktoré ale sa tam dostali až pomerne neskoro, po nejakých áno, 15 rokoch alebo áno, tak. No. Áno, áno, áno. A nebola tam nejaká možnosť, je to naozaj v, vo veľmi vzdialenej časti, nebolo možné sa tam poriadne dostať, bolo treba nájsť aj nejaké tie financie. A keď už ale tam tie expedície prišli, tak aj po tých rokoch našli jednu dôležitú vec, našli uh, úplne zničených asi 2000 km štvorcových. Uh, tej tajgy, ktorá mm. tam je. A m, tie stromy boli polámané veľmi zvláštnym spôsobom od epicentra na všetky smery, tak lúčovito v tejto časti. A teda bolo celkom dobre vidieť, kde sa vlastne, nad ktorým miestom sa ten výbuch udial, ale nikde nebolo možné nájsť pozostatky po, mm. po tom tele samotnom. No ale ukazuje sa, že je možné, že práve teraz po tých... Naozaj viac ako 100 rokoch sa trošku brieždi na lepšie časy, pretože sa začínajú vynárať také predstavy a publikácie, ktoré hovoria, že asi 8 km priamo od toho epicentra, kde teda vidno tie lúčovité popadané stromy, tak sa našlo jazero, ktoré pravdepodobne je kráterovitého pôvodu a ukazuje sa aj, že by vnútri v tom jazere, ktoré má... Veľkosť asi 300 metrov, teda priemer, ale pritom je v takej predliačine hlbokej asi 50 metrov. Mm -hmm. Tak keď tam Taliani robili ten výskum, tak keď tam eh, skúšali eh, zvukovými vlnami sa dostať na dno toho jazera, tak tam našli aj celkom koncentrované útvary niekoľko metrov pod samotným tým nánosom bahna a ukazuje sa, že by to mohlo nasvedčovať, že nejaká časť toho telesa sa predsa len zachovala a toto by mohol byť materský kráter. Ale samozrejme vystávajú iné otázky. Ako je teda možné, čo to bolo za teleso, pokiaľ teda časť z neho predsa len zostala, pričom predpokladá sa, že to teleso malo byť veľkosť asi 70 metrov, čo už je dosť veľa, mhm. ale je, mal to byť kamenný meteorit, ja to tak nazvem, mal to byť kamenný meteorit, ktorý ale sa mal celý rozpadnúť vo vzduchu a vlastne nič nemalo dopadnúť na Zem, pokiaľ by mal byť kamenný a pri takom veľkom výbuchu. Ale pokiaľ niečo dopadlo, tak teraz sa roja teórie, že teda mal by byť v podstate hybridný, že ten povrchová časť by mala byť naozaj kamenného charakteru, ale vnútro by malo byť železné a práve to železo to sa pri takých rýchlostiach, hoci sú to velikánske rýchlosti samozrejme, to sú desiatky kilometrov za sekundu, ktorými vlieta také telo sa do atmosféry našej zeme. Tak a aj pri takých veľkých zohriatiach by železná časť mala zostať zachovaná, aspoň časť z nej, nie všetko sa odpariť. Takže otázka je, čo sa nájde v tom jazere. Aj toto teda sa ukazuje, že tie predstavy o tom, že by to mohlo byť, napríklad sa hovorilo o jadrovom reaktore nejakej vesmírnej lode mimozemšťana, no, ktorá zelenila a po, podobne, poznám. tak asi nie, ale takisto sa hovorilo o tmavej hmote, alebo o miničervej diere, ktorá sa tu nejak vyskytla, že by mohla spôsobiť takýto výbuch. Nevyzerá to na... Viem, že jedna, jedna z takých príčetnejších teórií hovorila, že to mohla byť kométa, keďže sa nič nenašlo, že, že sa jednoducho, keďže komety sú z ľadu a z prachu v podstate. Mm že no, sa mohla rozpadnúť na kusy. Isté, toto je jedna z takých možností, jedna z takých predstav, že by to mohlo byť takéto teleso. Či to bola kométa, ktorá v sebe obsahovala viac vody alebo takých tých uh, tekutých, te, prchavých látok, alebo to bolo naozaj kamenný meteorit, ktorý by mal mm. pri takých rýchlostiach a pri takom uvoľnení energie v podstate rovnaký spôsob zániku ako kometa, tak toto asi ťažko rozhodneme, pokiaľ to materské teleso nejak nenájdeme. Mm -hmm. Uvidíme, čo sa nám podarí v týchto rokoch, lebo toto je veľmi čerstvá vec, že sa opublikoval takýto článok. Takže na toto si budeme musieť ešte chvíľu počkať. Ale nebolo to samozrejme jediné stretnutie takéhoto väčšieho telesa zo Zemou v tej ja našej by by histórii. rozprávať, keby žili však. Presne tak, tie by naozaj vedeli rozprávať. A aj k tomu sa vieme teraz dostať trošku iným spôsobom a zistiť, už sa zistujú nové súvislosti medzi práve asteroidmi a planetkami, ktoré sa nachádzajú napríklad v tom hlavnom páse planet a samotným materským telesom toho, ktorý voláme Chicxulub a teda toho Yucatánu, kráteru Yucatán v Mexickom zálive. Takže dá sa rozprávať aj o tom čo sme zistili vlastne o tom a čo to bolo za teleso. A tu sa ukazuje, že má priamy súvis práve s telesami, ktoré dodnes pozorujeme v páse asteroidov mm -hmm. a je to rodina tzv. asteroidu Baptistina. A ukazuje sa, že pred asi 170-160 miliónmi rokov pravdepodobne došlo k zrážke nejakého väčšieho telesa v tom páse planétok. To teleso malo mať veľkosť asi 170 km a doňho malo vraziť menšie teleso. Tou zrážkou sa malo vyvrhnúť veľké množstvo telies, respektíve sa malo to veľké telies rozpadnúť na menšie, veľkosti kilometrov až desiatok kilometrov, pričom pozostatkom malo byť dokonca dosť veľa telies veľkosti desiatok kilometrov a viac. A jedno z týchto telies si to namierilo k nám nie úplne priamo, ale teda najskôr k Marsu postupne takými rezonančnými obehmi sa malo dostať z toho pásu asteroidov na obežnú dráhu, ktorá mala smerovať k Zemi a teda malo sa skrížiť s toho našou Zemou pred 65 miliónmi rokov práve v tom mieste Jukatánu a spôsobiť naozaj obrovskú celosvetovú katastrofu, pričom mali vyhnúť dinosaury. Ale zvláštne teda je aj to, že tým, že vyhynuli, že, že, a pritom to bolo teleso, ktoré nebolo teda výrazne veľké, malo asi 10 kilometrov priem. Ďakujem pekne, 10 álo, álo. kilometrov. Keď hovoríme o telesách 170 km veľkých, jasne, tak tých 10 kilometrov nie je tak veľa. A ukazuje sa, že to má pre nás obrovské, ďaleko siahle dôsledky. No vďaka tomu sme tu my dnes. Áno, vďaka tomu, vďaka tomu tie menšie živočíšne druhy ako napríklad cicavce sa mohli začať rozvíjať, ale ukazuje sa, že nielen cicavce. Hady napríklad sú, to je teraz zase ďalšia nová predstava, teória, ktorá hovorí o takýchto náhlych zmenách evolučných, to má aj svoj názov, ale čo sa týka teda Darwinu a darwinizmu, tak Darwin hovorí o tom, že tie druhy sa vyvíjali veľmi pomaly, postupne a takými pomaličkými zmenami a prispôsobaním sa, ale ukazuje sa, že práve na rozvoj živočišných druhov má veľmi veľký dopad aj práve takáto katastrofická udalosť. A tak ako cicavce sa, pretože boli dobre prispôsobené na túto náhlu zmenu, tak rovnako aj hady vyzerá to tak, že sa začali vyvíjať do takých, takého množstva druhov až po tejto udalosti a dnes ich máme naozaj niekoľko tisíc druhov a je to vďaka tomu, že boli dobre prispôsobené na túto náhlu zmenu. No, to už sme sa dostali už do hlbokej minulosti. Tá Tunguska, o ktorej bolo, tá udalosť, o ktorej sme hovorili, to bolo 30. júna 1908, preto máme dnes, keď nakrúcame tento podcast Medzinárodný deň asteroidov, ale aj v relatívne nedávnej minulosti nás navštívilo niečo, čo nehovorím, že to spôsobilo katastrofu, ale nechýbalo, no. No, tak, no, tak e, bolo toho naozaj viac, ale čo sa týka asteroidov, čo sa týka planetok a čo sa týka telies, ktoré ohrozujú našu Zem, tak skutočne aj minulý rok, aj v roku 2021 sme zaznamenali niekoľko blízkych preletov takýchto telies popri našej Zemi. Ono je ale veľmi zvláštne to, čomu hovoríme blízke prelety. Čo sa takýchto telies týka, tak také, ktoré už naozaj môžu spôsobiť veľkú katastrofu, takých tých kontinentálnych rozmerov, kde môže naozaj zahynúť milióny ľudí, tak to už sú telesa, ktoré majú veľkosť 140 metrov a viac. To už sú kritické hodnoty. A to pritom nie sú až také veľké. A to telesa. nie sú také veľké, áno, to máš hmm. pravdu. Ale už 140 metrov stačí na to, aby pri, te, pri tom prelete zostalo dostatok hmoty, aby naozaj dokázalo spôsobiť veľkú katastrofu. A to sú teda potenciálne nebezpečné objekty. A tá vzdialenosť, na ktorú my sledujeme takéto objekty a považujeme za kritickú, tá je pre človeka, obyčajného človeka, naozaj veľká. Už 7,5 milióna kilometrov ďaleko, keď je ten objekt od nás a má nás minúť takéto vzdialenosti, to už my považujeme za blízky prelet. Mm -hmm. Pričom náš mesiac je od nás vzdialený 384 tisíc kilometrov. Takže 7,5 milióna si každý to spočíta, to ďaleko. je naozaj dosť ďaleko a pritom to považujeme za veľmi blízky prelet. <laughs> Pokiaľ sa teda dostanú nejaké telesa bližšie ako je dráha mesiaca, tak to už je naozaj kritické ohrozenie. A to sa stalo napríklad aj niekoľkokrát, aj minulý rok. A čo je ale zvláštne, tak boli to telesá, ktoré nemali veľké veľkosti. Jedno bolo 7-metrové, ďalšie bolo myslím nejakých 11-metrov, ale tých 11-metrov to už je dosť veľa, aby to aspoň lokálnu katastrofu vedelo spôsobiť, ak to nie je priamo ten nejaký vodný, hej, mm. vodné teleso alebo teda to kamenné, no, alebo pokiaľ je železné, už je zle. No a mh, čo sa tohto týka, tak napríklad to 11-metrové sme zaznamenali nie ako sa k nám blížilo, ale ako, a, ale ako odchádza. A to teda, to sme boli zhrození, pretože to naozaj, keď si predstavíte, že nezachytíme to teleso a náhodou razí do tej našej zeme, ono letelo, myslím, vo zdenosti asi, asi 3000 km od nás. To znamená veľmi blízko. To už bolo naozaj stokrát blížšie, ako je Mesič. blízko z mesiaca. Mhm. To, je, to je proste niečo, čo by sa nám nemalo stávať. Konec, preto... koncov, konec koncov aj tá udalosť v Čeliabinsku pred niekoľkými rokmi, tiež to asi bolo relatívne veľké teleso, nebolo to nič obrovské, ale relatívne veľké. Tiež si to všimli ľudia, až keď už to bola čiara na oblohe a no. začali okná no, vyvietávať. Vy, vy keď, keď už až bolo neskoro, to bolo v roku 2013 no. a skutočne teleso, keď vrazilo do tej našej atmosféry, to na... To sú rýchlosti, kde tie telesa vrážajú do atmosféry, ako keby projektil vrazil do betonovej steny. Lebo to sú desiatky kilometrov za sekundu, ktorými to vletí do atmosféry a to sa naozaj atmosféra potom správa aj pri tej nízkej hustote ako betonová stena pre takéto telesa. A skutočne ono to začalo horieť, bolo to zaznamenané na množstve kamier aj automobilov a pri tom Čeliabinsku ono to vybuchlo podobne ako Tunguský meteorik, vybuchlo to vo vzduchu, ale ten to teleso sa nevyparilo celé, ale časť toho tele sa dopadla do jazera vedľajšieho, tam pri tom Čeliabinsku. Čo je ale dôležité, zase tá rázová vlna spôsobila, že viac ako 300 ľudí sa muselo ísť dať ošetriť, pretože tá rázová vlna vybila sklá. Aha. A tie sklá poranili ľudí, nie samotný ten výbuch, ale práve tieto sklá a teda väčšina poranení bola takéhoto druhu. Ale bolo to viac ako 300 ľudí, ktorí museli ísť do nemocnice sa dať ošetriť. Aby sa aké veľké to telo sa bolo? Je to prepočet, bolo, malo to niekoľko desiatok metrov, ale čo je pravda, tak vie sa samozrejme, ako vyzerá to dopadové teleso, pretože mm. to bolo vyťahnuté z toho jazera a to pokiaľ viem, tak má 30 tón, čiže bolo to... A hmotnostne veľké, uh -huh. ale veľkosť to nebolo väčšie ako niekoľko metrov. A to bolo, myslím, neviem, či to nemalo 2,5 metra. Ako predpokáza sa, že to telo sa malo 30 tom, ktoré preletelo atmosférou, potom vybuchlo a to, čo dopadlo, tak to malo asi 1,5 metra veľkosť. Takže ono to nakoniec teda ten výsledok nebol taký, že by to malo ohroziť uh -huh. nejakým spôsobom samotný Čeliabinsk, tým výbuchom, ak by to aj dopadlo a nevybuchlo tam hore v atmosfére, ale a bolo to už teleso, ktoré spôsobilo katastrofu už len tým výbuchom tým ľuďom a na toto si treba dávať naozaj pozor. A to aj robíme, pretože my roky, samozrejme, sa snažíme upozorňovať aj všetky vládne organizácie, že k takýmto nebezpečenstva môže dôjsť a čím väčšie to teleso je, čím má väčšiu hustotu, tým je to nebezpečnejšie. A naozaj sa teda vytvárajú aj siete takých ďalekohľadov, ktoré sledujú tú oblohu a snažia sa takéto telesa zaznamenať čo najskôr, aby sme sa mali čas pripraviť a vypočítať dráhu a naozaj ten dopad si povedať, kde to je. To sa stalo Popravde iba 5 krát v histórii, že sme boli schopní zatiaľ zaznamenať teleso, ktoré, o ktorom sme vedeli, že dopadne na našu zem a že môže spôsobiť nejaké ohrozenie. A tých 5 krát sa to ale stalo iba veľmi tesne pred tým dopadom. Tesne znamená niekoľko desiatok hodín. Mhm. Tak 20 hodín predtým sme boli schopní zaznamenať to teleso a boli sme schopní vypočítať chytro jeho dráhu a povedať si, kam dopadne. Našťastie nikdy sa nestalo, že by to výrazne ohrozilo ľudí, lebo keďže 70 povrchu našej planety je vodnej, sú to oceány, tak veľká väčšina dopadá práve tam, alebo to vybuchne v atmosfére a nakoniec to nedopadne až priamo na našu Zemu. Mm -hmm. A dokonca aj niektorí Slováci majú v tomto prsty, v tom výpočte, pretože napríklad Marian Urbaník z Kisuského nového mesta, tak ten vedel spočítať práve dopad jedného asteroidu niekoľko desiatok kilometrov severne od Islandu. A potom Peter Vereš zase ten to prepočítal. Marian Urbaník tento zaznamenal a pridal niektoré svoje polohy do tej celosvetovej databázy tak, aby to medzinárodná M, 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 ako medzinárodná organizácia. Unia. No, MPC, to je ako to iné, Minor aha. Planet Center, aha. Centrum pre výskum malých telies Slnečnej sústavy, tak aby to tam dokázali spočítať. Takže Peter Vereš bol zase prítom, ktorý počítal dráhu tej planetky a teda naozaj sme vedeli, kam dopadne. A aj to bolo zaznamenané nakoniec, ale v celej histórii máme iba 5 takýchto záznamov, čo nie je naozaj veľa. A Našťastie to boli dosť malé telesa. Samozrejme, to rozmerov metrov, desiatky metrov maximálne, ale samozrejme tie väčšie telesa, ktoré by nás mohli reálne ohroziť, tak tie sú trošku jasnejšie, takže máme šancu ich vidieť trošku ďalej. A našťastie zatiaľ takéto telesa, hoci máme prepočítaných, to volajú sa krížiči, ktoré krížujú priamo dráhu našej zeme, mm -hmm a ktoré by mohli potenciálne tú zem ohroziť tak, že by dopadli, tak už ich poznáme popravde 2224, keď to tak mám povedať, 2224 telies vieme, že môžu potenciálne ohroziť našu zem a niekedy na ňu dopadnúť, ale predpokladáme, že ich je podstatne viac, z ich nemáme objavených, asi 4700 a predpokladáme, že sú práve také, ktoré by mohli niekedy ohroziť tú našu zem, to je štatisticky dané. Takže čakáme a stále sledujeme tú oblohu, aby sme našli tie ďalšie a dokázali prepočítať dráhy tak, aby sa nám nestalo, že nakoniec do nás vrazí. Jeden z takých príkladov bol napríklad Apophis. To bolo teleso, o ktorom sa hovorilo v roku 2004, bolo objavené a, a hneď v roku 2005 sa začali šíriť také poplašné správy, že v roku 2029 by nás mohlo prípadne ohroziť. Ten Apophis už má okolo 400 metrov priemer, takže to už je veľké teleso, ktoré naozaj môže spôsobiť veľkú katastrofu. Ale nakoniec sa ukázalo našťastie, že tie prvé prvotné výpočty neboli správne a že teda ten apofiz nás minie. Tak v roku 2029 a potom sa ešte hovorilo o roku 2036, že by to mohlo byť potenciálne bezpečné. Ale on nás napríklad minul aj v roku 2021. On má totiž tú obežnú dobu dosť krátku, takže on sa k nám približuje dosť často. Takže v tom roku 2021 tiež nebol nejak ďaleko. V roku 2029 má byť 30 tisíc km ďaleko od našej Zeme. To naozaj nie je ďaleko, čo nás minie. Čiže tu je jedna vec veľmi dôležitá a nebezpečná pri takýchto telesách, že my môžeme na krátku dobu spočítať jeho dráhu, ale je to tak malé teleso, že je veľmi ľahko ovplyvniteľné napríklad už len jedným obehom okolo našej Zeme, prípadne tie gravitačné pôsobenia iných telies, napríklad Jupitera, alebo aj toho Slnka. A to už sú tri telesa, Zem, Slnko, Jupiter. Mm -hmm. A to je zrazu veľký problém s vypočítaním, dlhodobejším výpočtom dráhy toho telesa v slnečnej sústave. A v takom prípade iba malá zmena, napríklad aj kolízia s nejakým iným telesom, ktoré nemáme objavené, môže mať iba 1, 2, 3 metre, ale pokiaľ to vrazí do toho telesa, tak môže zmeniť tak dráhu a odchyliť ju takým spôsobom, že po tých rokoch jednoducho sa zmení takým spôsobom tá dráha, že to vrazí do nás. A preto my musíme stále sledovať tie objekty a stále sa snažiť prepočítavať tie dráhy, aby sme tieto nie len gravitačné, ale aj negravitačné sily, Jarkovského efekty. je taký veľmi významný a veľmi známy efekt. Presne tak teda to je. Slnečného žiarenia. žiarenia na takéto telesa, nahrievanie povrchu a potom re, vyžiarenie zase e, naspäť a podľa toho, v akom smere toto žiarenie pôsobí, tak môže spomalovať rotáciu, môže zrýchvať rotáciu, ale môže pôsobiť naozaj aj na potom samozrejme druhotne aj na drahu toho telesa. Existuje, tuším, existoval aj taký návrh, že jedna z možností, ako takéto veľké asteroidy odkloniť, že natrieť tú stranu, ktorá je slnku na bielo. Aby, aby ten tlak bol ešte intenzívnejší? Áno, ale už keď sa dostaneme k tomu telesu, tak už natierať by ho bolo zbytočné, to Áno. rovno do ňoho vrazme, pretože toto sme aj urobili v skutočnosti. A teraz najnovšie, to ste iste zachytili, že sonda DART a, skutočne sa o toto pokúsila a do Didymosu, to je tiež teliesko, ktoré má veľkosť iba 170 metrov, ale obieha okolo iného telesa, okolo inej planetky, ktorá je podstatne väčšia. A špeciálne bolo zvolené takéto malé teleso na to, aby do ňoho projektil vrazil, aby teda ten, tá sonda DART do ňoho vrazila doslova ako projektil, aby sme pretože je to malé teleso a obieha okolo väčšieho telesa, takže pokiaľ do neho vrazíte, tak dokážete rýchlejšie zistiť, aké dôsledky to malo. A toto je tiež zaujímavý výsledok, Sice o tom málo hovoria, ale viete, my sme totiž očakávali, že keď ten dart vrazí do tohto telieska, takže zmena periódy, teda zmena obehu toho telesa okolo toho druhého, okolo toho väčšieho, že bude tak v rádoch sekund, že to bude tak jedna, dve sekundy, <laughs> A ako bolo dosť veľkým prekvapením, keď v skutočnosti to nebolo v rádoch sekúnd, my sme očakali, že to bude naozaj pár sekúnd. Bolo to 32 minút. 32 a minút? to nás to hmm. prekvapilo všetkých. A málo sa o tom hovorí, ale čo to vlastne znamená? No znamená to, že my dosť dobre nerozumieme tej dynamike takýchto systémov. My nerozumieme ani zloženiu tých asteroidov, pretože nikto neočakával tak, takúto obrovskú zmenu v dobe obehu. A toto je teda dosť memento, že presne to, čo som hovoril, že aj malé zmeny v, v tých pohyboch takýchto telies môžu na konci dňa alebo teda na konci celého toho priebehu znamenať obrovskú zmenu v samotnom tom dôsledku. Takže to nás naozaj prekvapilo. Bolo to príliš veľa, 30 minút je naozaj hodne. A to znamená, že taká tá realita toho, že pokiaľ pokiaľ k nám bude niečo smerovať a my sa budeme chcieť snažiť o to, aby sme zmenili drahu takémuto telesu, ale jednoducho ho odchýlili, aby sa nedostalo k nám, tak je tu reálna šanca, že takýmto spôsobom, takýmto projektilom by sa nám to mohlo podariť. Musíme ale dostatočne skoro také telesa zachytiť a na to sú práve tie prehliadky oblohy, Space Watch to je jeden z prvých, Linear, Neowise a podobne, ktoré skutočne tú oblohu sledujú a zachytia ten, ten, to teleso dostatočne skoro, aby sme mohli takúto sondu tam vyslať a aby sme mohli takýmto spôsobom mm -hmm. ešte ovplyvniť osud našej zeme. <laughs> to je dosť dôležitá vec. Konec koncov aj to je jeden z cieľov toho Medzinárodného dňa asteroidov, upozorniť práve na, na potrebu sledovania takýchto objektov, ktoré sa niekde tam v tej tme, v hlbinách vesmíru, ukrývajú a jedného dňa môžu prísť bez toho, aby sme mali šancu zareagovať. Jednoznačne, toto hmm. je veľmi dôležitý deň a naozaj by sme tomu mali venovať hmm. reálnu pozornosť, pretože mnohí hodia rukou, viete, mnohí aj nemajú predstavu o tom, ako to s tými asteroidmi napríklad je, pretože keď hovoríme o hlavnom páse asteroidov, tak častokrát aj pod vplyvom tých vedecko-fantastických filmov, všelijakých, sa hovorí, že keď prechádzate tým pásom asteroidom, takže vlastne môžete vraziť do takého asteroidu, lebo sú tam nahusto. To je medzi Marsom a Jupiterom. Áno, ten hlavný pás asteroidov je medzi Marsom a Jupiterom mm -hmm. vo vzdialnosti okolo dvoch astronomických jednotiek od nás, mm -hmm. dva až tri a pol astronomických jednotiek. Ale toto, to je tiež taká milná predstava, pretože podľa našich prepočtov je tam tých telies okolo milióna. 800 tisíc už poznáme. To, ten milión nie je problém dosiahnuť to množstvo tých objektov, ktoré tam sú. Ale skutočnosť je taká, že oni sú rozprestreté v tak obrovskej časti priestoru, v tom rozmere dvoch astronomických jednotiek od Slnka. To je obrovský polomer, priemer a obrovská oblasť, v ktorej sa nachádzajú. Tak v skutočnosti ta, tie vzdialenosti priemerné medzi takýmito telesami sú asi milión kilometrov. Čiže, čiže sem tam kameň. Áno, presne takto. Keď sa tam dostanete, tak vy máte problém vôbec nejaký kameň nájsť, mm. uvidieť. Hoci mm. má veľkosť 50 km, tie najväčšie majú nejakých 1000 km, premera tých je málo. Mm. Takže to nemáme ani šancu poriadne my vidieť a preleť cez takýto pás asteroidov steroidov je bezproblémový a mnohé sondy to už zvládli. Ale tá druhá vec je, že ich je tam dostatočné množstvo na to, aby skutočne tú našu zem ohrozovali a aj, ich, aj ju ohrozujú, pretože to nie je len o páse asteroidov medzi Marsom a Jupiterom, ale my máme 22 tisíc, dokonca už teraz po troch rokoch ďalších výskumov 25 tisíc telies, ktoré priamo uh, zasahujú do dráhy našej Zeme a ktoré máme detegované. A to sú práve tie blízkozemné asteroidy, blízkozemné planétky, ktoré, ktoré zase delíme na niekoľko skupín, Amor. Um, um, Ateny, hej, uh, uh, Amor. Uh, no. <laughs> amor, uh, uh, Aten a. No, je to to. Tu ti nepomôžem, terazi... lebo viem, že je to rozdelené na takéto skupiny, tak z takéto antickej uh, mytológie pomenované. Uh, uh, Amor, Apollo Aten, ten. Tak, no, toto tak, je dôležité, no. ale Amor, Apollo Aten. ten. Ten Amor, to sú vlastne také telesa, ktoré zasahujú do dráhy našej Zeme, ale väčšinou sú ďaleko od nej, von zo slnečnej sústavy, od slnka. Apollo, to sú tie, ktoré sú zase z druhej strany, že, že... počkajte, takto, Amor, z no. zle to hovorím. Amor sú také, ktoré nezasahujú do dráhy našej zeme, ale majú to perihelium blízke k dráhe našej zeme, ale vôbec k tej cestu dráhu zeme neprejdú bližšie k slnku. Apolo sú také, ktoré majú tú drahu takú, že zasahujú do dráhy našej zeme, ale väčšinu dráhy majú v tých vonkajších častiach slnečnej sústavy za dráhou zeme. A, atento sú také, ktoré, ktoré majú väčšiu časť tej dráhy v smere k slnku a zasahujú teda do dráhy našej Zeme. A potom sú ešte ďalšie, z tých každých je niekoľko tisíc, ale sú potom ešte ďalšie, tie sa volajú Atyr, ktoré sú zvláštne tým, že majú celú dráhu tej e, e, planetky v vnútri dráhy našej Zeme. Takže nedotýkajú sa našej Zeme, ale celú ju majú vnútri. Čiže e, tie sú potenciálne nebezpečné pre Merkur, pre Venušu, ale nie pre našu Zem a to sú Atira a potom sú Avira a teda <rý> tak, dobre to tak sú toto... zložité slova a... jednoducho vypadne z pamäte. Atira, dobre to hovorím a tá ďalšia, ďalší druh je Vatira ktoré, ktorú sme teda našli iba jednu jedinu tých Atir je 22 a tých avír je, je iba jedna a to je teleso, ktoré je v dráhe Venuše že že má celú svoju dráhu pod dráhou Venuše a teda aj afelium, aj, aj perihelium je v rámci tej dráhy Venuše. Takže potom ešte sa hovorí o ďalšom druhu takýchto teliesok, ktoré by mali mať celú svoju dráhu pod dráhou Merkúru a to sú nejaké vulkano, vulkanoidné, tak sa im nejako hovorí. Vulkány, myslím, alebo taká kategória. Také, vulkán. také zvláštne mm -hmm. vulkány. Čiže ich niekoľko druhov. Sú ešte v rámci toho pásu, hlavného pásu asteroidov sú ešte jedni. také zvláštne, hovorí sa im Trojania a Gréci. A to sú také planetky, ktoré sú v takej rovnovážnej polohe v rámci gravitačného pôsobenia Jupitera a Slnka. A tie sú tak 60 stupňov odklonené v dráhe toho Jupitera aj, aj v smere pohybu toho Jupitera 60 stupňov a potom v smere za ním a to je, my, to sú, myslím, že to som so videl na také... animácii, to vyzerá naozaj tak, že čas, taká skupinka tých asteroidov ide za Jupiterom Áno. a druhá čas ide pred ním. Áno, presne tak. A je to naozaj taká, také sústredené, v Lagrangeových bodoch sa hovorí, to sú tie oblasti takej rovnovážnej no, gravitačnej síly. síly Jupitera a Slnka, takže tam ešte sa nachádzajú takéto časti. No a v hlavnom páse tam máme niekoľko takzvaných rodín, e, skupín, planétok ktoré patria k sebe, kde majú nejaké teleso, ktoré je najväčšie alebo ktoré bolo prvé detegované a potom okolo toho sú planétky, ktoré majú podobné dráhy a je jasné, že teda sú pozostatkom po nejakom strete takej tej hlavnej planetky s iným telesom a rozdrobením sa vytvorila celá takáto rodina, hovorí sa tomu rodina planetok. Čiže je tam niekoľko druhov a samozrejme rozdelíme ich na nejaké kamenné, na železné, na železito kamenné, majú svoje označenia. Uh -huh. A je skočím, ich... ti, skočím ti, ale do reči, akože toto rozdelenie je fajn všetko a, ale vieme ako vlastne ten pás asteroidov vznikol lebo od detstva som sa stretal so všelijakými teóriami že tam kedysi bola planéta ktorú možno roztrhalo a zostali po nej takéto zvyšky no tak toto určite pravda nie, nie? je no prečo toto určite... to kazíš? <laughs> <laughs> Nož, a, veci Veci musia hovoriť pravdu. Nie, no, dobre, tak nemôžu, hovor, si vymýšľať, hovor pravdu. Dobre. Takže musím povedať to, čo dnes skutočne pokladáme za pravdivejšie predstavy ako existenciu nejakej planéty, ktorá by sa mala rozbiť. Dokonca aj keď hovorím o 100 tisícoch teliesok, tak sa ukazuje, že hmotnosť, keby sme spočítali všetku hmotnosť tých planetov, ktoré sa tam nachádzajú, tak nie sú hmotnostne väčšie ako hmotnosť Jupitera. Eh, hmotnosť Jupitera, hmotnosť Marsu. Aha. Čiže tá dokonca je to podstatne menšie, menšia tá hmotnosť, takže nemôžeme vôbec hovoriť o nejakej planéte, ktorá sa rozbila, ale ani to tak nebolo. Tie, totiž ide o veľmi dôležitú vec, o, práve o tú hmotnosť Jupitera, o gravitačné pôsobenie Jupitera v tejto oblasti. A jednoducho Jupiter samotný zabraňoval svojimi slabými silami a svojim gravitačným pôsobením tomu, aby vôbec týchto teliesok mohlo také veľké teleso vzniknúť. Čiže sú to prapôvodné telesá, ktoré neboli rozdrobené nejakým rozdelením väčšieho telesa. Ale čo je dôležité, tak sú také dve protichodné predstavy o tom, ako mohli vznikať, ako mohol vzniknúť tento pás planetok. Teda tá klasická pôvodná predstava je, že sú tam tie telesa od začiatku, od formovania našej slnečnej sústavy a že aj naša planéty, ktoré tu máme, sa formovali na tých svojich miestach, ktoré im prisudzujeme dnes a len tými slapovými pôsobeniami sa v tejto oblasti nesformovala planéta z tejto prapôvodnej hmoty z protoplanét a nemohli vzniknúť. To je jedna predstava, ktorú už ale dnes nepokladáme za správnu. Ukazuje sa, aj vďaka tomu, že sledujeme množstvo extrasolárnych systémov a vieme, že planéty veľkosti Jupitera sa častokrát vyskytujú oveľa oveľa bližšie k svojej materskej planéte hviezde. na hviezde. Tak ukazuje sa, že aj v našej slnečnej sústave tie predstavy nejakého tranzitu tých planét alebo putovania planét po slnečnej sústave tá teória je oveľa pravdepodobnejšia. A teda ukazuje sa dokonca aj teória tá, že by tu malo byť ešte piate veľké teleso v našej slnečnej sústave, veľká gigantická planéta približne veľkosti Jupitera alebo Saturnu, ktorá ale tu už neexistuje a práve to pôsobenie Jupitera a Saturnu ho malo vypudiť čiže doslova ako takým gravitačným prakom mimo slnečnú sústavu, takže dnes ho už tu nepozorujeme a je za hranicami slnečnej sústavy tá gigantická planéta. Ale čo je dôležité, ak tu bola, tak potom aj Jupiter mal možnosť putovať po našej slnečnej sústave a kedy si sa priblížiť bližšie k Slnku, ťahať za sebou niektoré telesa, ktoré boli na okraji slnečnej sústavy a vymiesť zase tie časti, ktoré, ktoré sú teraz ktoré pokladáme za oblasť tých, toho hlavného pásu planét a si to tam do stavu, aký je dnes. Pričom po vypudení tej gigantickej planéty sa Jupiter mal vlastne vrátiť alebo dostať na tú obežnú dráhu okolo Slnka, aká je dnes. Takže dnes astronómovia predpokladajú skôr, že pravdivý je scenár ten, že tieto telesá boli buď dotiahnuté z oblasti za Jupiterom, alebo boli premiešavané práve tým pôsobením Jupitera v tejto časti, ktorý sa potom dostal mimo. Jednoducho, Čiže Jupiter to má na svedomí v prípade. Nie je možné, aby tam vznikla nejaká planeta, ktorá bola potom rozdrobená uh -huh. na tie tele sa. Čiže je tam to dnes. neporiadok stavebný materiál, čo zostal po vzniku slnečnej sústavy. Naozaj, naozaj to vyzerá tak, ale ten stavebný materiál je pre nás veľmi dôležitý pretože je zdrojom nerastných súrovín. K tomu som sa chcel presne dostať. Ty si už hovoril, že niektoré sú železité, tie asteroidy, niektoré sú kamené a tak ďalej, ale podľa všetkého sa tam nachádza aj množstvo iných zaujímavých surovín a už niekoľko rokov sa špekuluje nad tým, že asteroidy by mohli byť veľmi dobrým zdrojom minerálov a čo ja áno, viem, všetkého. Áno, je to naozaj tak. A tu je dôležité povedať, že... Tie snahy o zistenie, čo všetko sa v takýchto asteroidoch nachádza, tak tie už sú tu dlhšie a preto aj... Japonci napríklad, alebo Američania vyslali aj sondy k planetkám a dokonca nielen sondy, ktoré mali obehnúť tie planetky. Prvá, ktorá také niečo spravila, bola ešte v 90. rokoch sonda Galileo, ktorá išla popri planetke Ida. Tam zistila, že takéto planetky dokonca nie sú jednoduché, ale že môžu mať aj svoje satelity, teda mesiačiky. Daktil sa nakoniec nazval ten mesiačik. Ale vždy bolo snahou, aby sme sa dostali priamo na tie planetky a zistili, aké majú zloženie. A to sa nedá inak jedine tým, že... Prísť tam na miesto. Áno, prísť na miesto alebo vraziť do takého telesa a potom spektroskopicky zisťovať zloženie vnútorných častí, ale úplne ideálne je ísť priamo na miesto, činu, a, a skutočne tam zabezpečiť, aby tam niečo dosadlo a skúšalo to skúmať tú planetku priamo z povrchu. A toto sa stalo. Hayabusa bola sonda, Hayabusa 1, ktorá sa dostala k Itokave a aspoň zozbierala. Japonská sonda. Áno, to bola japonská sonda, ktorá zozbierala mm. aspoň časť vzoriek tam odtiaľ a prinesla ich sem na Zem, ale to bolo iba v nejakých pár desiatok zrniek, čiže to malo ani nie gram hmotnosti. Mm. Potom bola Hayabusa 2, ktorá v roku 2019 a 2020 pôsobila pri, pri asteroide Ryugu, ktorý má iba 880 metrov priemer. Ale vďaka tomu, že tam bola, vďaka tomu, že priniesla vzorky v roku 2020, 20, tuším, alebo 2021, 2021. a priniesla sem na Zem, okolo toho bolo veľa naozaj aj v massmediách písaného, pretože to boli prvé vzorky z takéhoto telesa, ktoré sa na Zem dostali, nekontaminované a teda mohol sa robiť výskum a to už bolo niekoľko gramov. Takže to bola naozaj veľká zásoba, dokonca, dokonca niekoľko desiatok gramov, takže aj časť sa nechala zakonzervovaná aj pre budúce prístroje, ktoré ešte ani nie sú vyvinuté, ale aby sa dalo s tou lepšou technikou naozaj skúmať toto teleso. Ale čo je dôležité, tak táto Hbuša 2 napríklad do toho telesa aj vrazila projektil a teda dostala niektoré častice z vnútra toho nie je z veľmi veľkého, nie je veľmi hlbokého vnútra, ale predsa len z vnútra, aj z povrchu, takže vieme porovnávať, čo sa nachádza kde. Ale čo je dôležité, tak sa ukázalo, že je tam veľmi veľa železa, veľmi veľa niklu a bol urobený aj prepočet. Máte 880-metrový um, asteroid. asteroid, teleso, ale ukazuje sa, že toho množstva takýchto materiálov je tam za 72 miliárd eur. Len v tej jednej skale? Uh -huh. Ďalšia takáto, ktorá v sebe obsahuje aj zlato, aj nikel napríklad, uh, horčík, meď, tak to je zase asteroid Psyche, ktorý tiež nie je oveľa väčší, ale ten je tak zaujímavý z hľadiska toho množstva takýchto nerastných súrovín, že Američania už chystajú aj od roku 2018 sa chystajú dostať sa na tento asteroid a vyskúšať tam skutočne zistiť, aké je to zloženie priamo na mieste. A toto nás ženie za tými asteroidmi, aby sme skutočne tie zásoby, ktoré sa nám raz na našej Zemi minú a ktoré jednoducho nie sú nekonečné, tak aby sme dokázali doplňať práve týmito asteroidmi. A veľmi veríme, že sa nám to jednoducho podarí aj z toho ekonomického hľadiska. tie tie technológie zjednodušiť a zlacniť. Zlacniť, aby sa to oplatilo. A, bo bo viem, že sa špekuluje, že buď to vyťažiť priamo tam, kde ten asteroid krúži, to je jedna vec, alebo ho dotiahnuť sem. Ano, aj, aj toto Američania skutočne chcú vyskúšať. Chcú minimálne dostať čas takého asteroidu na obežnú drahu okolo mesiaca, pretože k mesiacu sa dá dostať ľahšie, samozrejme aj aj s ľudskou posádkou. A naozaj takéto predstavy, dokonca existujú aj také asteroidy, ktoré sú naozaj blízke k našej Zemi a už sa uvažuje aj o ľudskej posádke, ktorá by sa k takému asteroidu mohla dostať a fyzicky hm, ho tam skúmať. Čiže naozaj takéto plány existujú už a treba povedať, že, že z toho hľadiska potenciálneho využitia majú asteroidy hm, obrovský potenciál. Jednoducho je tam tak obrovské množstvo skrytých nerastných súrovín, ktoré my potrebujeme pozemšťania na to, aby sme tu dokázali fungovať, existovať a prežiť. Uh -huh. už sa deje s ľudstvom čokoľvek, <laughs> tie zásoby sú naozaj, bohužiaľ, rasa na minú. Ešte jednu vec by sme mohli prebrať v rámci asteroidov, ich pomenovanie. Uh -huh. Špeciálne sa na to pýtam, lebo viem, že existujú asteroidy, ktoré nesú slovenské mena. Pravda, že je to naozaj tak. A v tomto ohľade nemusíme hovoriť iba o pomenovaní samotnom, ale aj o objaviteľoch takých asteroidov. Pretože áno, je pravda, že už v súčasnosti ten boom je za nami, pretože sú satelitné prístroje, ktoré dokážu zaznamenať tých, tých objektov obrovitánske množstvo a to objavovanie sa už dnes nedá robiť ako na bežiacom páse, ako sa robilo pred niekoľkými rokmi. Ešte na začiatku tohto storočia to naozaj bolo výsadou astronómov, ktorí sedeli tu na Zemi, používali ďalekohľady a skutočne dokázali nájsť desiatky asteroidov nových, ktoré ešte neboli poznané. A to sa týka aj slovenskej astronómie a slovenských hľadačov takýchto telies, veľmi známe. Pracovisko je pracovisko v Modre na Astronomickom observatóriu Modra, ktoré patrí v Univerzite Komenského. Veľmi známe je samozrejme aj pracovisko v kde pôsobí aj náš kolega Peter Kušnirák, môj konškolák, veľmi dobrý známy uh, objaviteľ takýchto planetoch slovenský, ale takisto aj Astronové amatéry sa o to snažia významným je Štefan Kurti, ktorý zase pozoruje doteraz a doteraz objavuje tie planetky, uh, pozoruje maďarským ďalekohľadom na Piskešteto observatóriu a skutočne získava uh, krásne výsledky, a vďaka takýmto slovenským astronómom sme schopní my potom získať aj planetky, ktoré sú pomenované po slovenských reáliach. Daj aj príklady slovenských reálie, povedz ja, konkrétne. Ja nemôžem, ja nemôžem <laughs> ísť ďaleko, keď som zvezdarnia planetária Milana Rastislava Štefaníka v Lohovci, tak si musím prihrať polievočku. Samozrejme, máme napríklad... Uh, Asteroid Štefánik. To hmm. je veľmi dôležitá vec. A takisto aj mnohí ďalší dejatelia slovenských z rôznych oblastí, či už sú to vedci, alebo sú to literáti, alebo sú to maliari umelci. A sú tam nejaké pravidla, že ten človek, ja neviem, musí byť už mŕtvý? Alebo tak? Nie, nie, nie. Takéto pravidla nie sú, nie sú. ale sú iné pravidla. Čo je zvláštne, čo je zaujímavé, môžu to byť pohoria, môžu to byť mesta, môžu to byť diatelia, ale je treba zdôvodniť, prečo chcete pomenovať tento asteroid takýmto spôsobom, tú planetku. A má na to právo ten objaviteľ. Nie je dlho, je to myslím, že nejakých 10 rokov čo je daná možnosť tomu objaviteľovi, aby ju pomenoval tú planetu, musí a keď nie, Astronomické nahlasiť, musí to navrhnúť, áno, a tá Medzinárodná Astronomická únia, respektíve to MPC, musí súhlasiť s týmto. A napríklad nám sa toto stalo, toto je veľmi zvláštna, no, vec, vec, že, my sme mali teraz 50. výročie hvezdárne minulý rok, a tak som požiadal e, našich kolegov z Univerzity Komenského Leoša Kornoša a <laughs> <laughs> kolegov z Univerzity nie, Komenského. Toto, ale to je na to dôležité. Pokračuj. Toto musíte vystrihnúť. no ale toto je veľmi dôležité, lebo sa si pamätám a ešte významnejšieho. No však no prodekana. No neviem teraz, ktorého myslíš le... presne. Dobre, Ježiš, skús pokračovať a spomenieť si. Ale toto mi vy musíte vystrihnúť. Ale tak teda, napríklad keď sme pomenovávali planetku Hlohovec, tak to bolo zvláštne, pretože ja, vy môžete dať zdôvodnenie, ktoré má iba 300 znakov. A v rámci týchto z, 300 znakov musíte teda zdôvodniť, prečo to takto pomenovávame. A keď sme toto zadali, tak ja som tam dal, že že chceme, aby to bolo hlohovec, lebo hvezdarň v Lohovci slaví 50 rokov a bola založená v roku 1972. A zvláštne je, že odpoveď z Medzinárodnej únie prišla, že žiadajú, aby sme zmenili ten text, alebo to vysvetlili, pretože oni si našli, že astronomia sa začína písať v Hlohovci od roku 1954. Uh -huh. A ja som ustal veľmi prekvapený, pretože takúto reakciu som nečakal, ale samozrejme vysvetlili sme teda, že v roku 1971 bola uzákonená alebo ustanovená, ustanovená skutočne reálna inštitúcia ako Krajská hvezdáreň. Uh -huh. A odtedy sa píše tá reálna história astronomie v Hlohovci, aj keď astronomický krúžok ako prvá iniciatíva bola naozaj v roku 1954. Takže nám to uznali a skutočne, keď si nájdete asteroid Hlohovec, tak naozaj v minulom roku teda získal meno, aj keď objavený bol v roku 1999, myslím, alebo 98, dvomi veľmi významnými astronomickými kapacitami, súčasnými, ktorí pôsobia na Univerzite Komenského Juraj Tóth a Leoš Kornoš. A tí teda boli ochotní nám jeden z tých svojich asteroidov skutočne venovať, da venovať darovať. <laughs> a nie je to všetko, máme asteroid Bezovec, takto máme asteroid Čere, ale napríklad posledný, ktorý som zase Štefana Kurtyho požiadal, aby nám venoval jeden asteroid, je venovaný doktorovi Hazuchovi, ktorý skonal mi minulý rok a boli sme teda Poctený tým, že aj asteroid Hazucha lieta vo vesmíre tam v tom páse planetok. A takto každý astronóm, ktorý každé mesto, ktoré má možnosť, ktoré chce, alebo každý človek, ktorý chce pomenovať nejakého významného dejateľa, alebo niečo z toho nášho Slovenska, tak má možnosť takýmto objaviteľom planetok dať návrh. Pokiaľ sa s tým stotožnia a pokiaľ to tá a medzinárodná únia odobrí, tak môže lietať takýchto asteroidov slovenských oveľa, oveľa viac, ako ich lieta. Pravda je, že z asi 800 tisíc planetok, ktoré poznáme, iba 22 tisíc je pomenovaných. No, takže takže ešte sú tam rezervy, pri... že by som išiel žmurkať na kolegov z Univerzity Komenského, že či tak, by sa nedalo niečo vybaviť. Tak, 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 skús žmurknúť. A viem, že ešte niektoré nepomenované sú. No, takže výborné. Určite máme príležitosť. Uh, ukončíme to opäť uh, návratom vlastne k tomu dnešnému dňu. O, opäť opakujem, že tento tento podcast, 24 podcast nahrávame 30. júna, keď je Medzinárodný deň asteroidov. Už sme spomínali, že prečo, za čo a tak ďalej, všetko sme si prešli. Ale jednu vec sme takú dôležitú nepovedali, že jeden z iniciátorov vlastne vzniku tohto medzinárodného dňa. Asteroidov je dosť známy človek z úplne inej oblasti. Človek by povedal, taký človek neznalý by povedal, že čo tam vlastne ten človek robí. To je naozaj prazvláštne, ale ono to má s médiami aj film, že o tom bol natočený Brian May. Gitarista Queenu, teda, áno. Tak, slavný gitarista Queenu, skutočne je vyštudovaný astrofyzik. a je to osobnosť, ktorá prednedávnom do konca už dostala aj teda titul, e, e, grófsky titul mm -hmm. za svoju činnosť, pretože on sa naozaj veľmi aktívne venuje aj propagácii vedy a popularizácii tej vedy a skutočne aj tomu využitiu toho medziplanetárneho priestoru práve na tie účely nielen poznávania, ale aj skutočného praktického využitia a teda tie aktivity e, okolo práve takéto toho priemyselného využitia steroidov, tak to je aj jeho zásluha, že je o tom počuť a že skutočne existuje aj nadácie, ktoré sa so tomu venujú a ktoré to posúvajú výrazne dopredu. A v tomto ohľade treba povedať, že nielen Brian May a skupina Queen je týmto známa, ale konečne sa už objavujú aj takéto kozmické aktivity aj u nás na Slovensku. Už sme sa o tom niekoľkokrát bavili aj na konferenciách, ktoré organizujeme pre mladých astrofyzikov a skutočne hlavne košická odnož týchto astrofyzikov a týchto technických univerzít je veľmi aktívna v tejto oblasti a snažia sa ten priemysel kozmický rozvíjať aj u nás na Slovensku. Ale samozrejme existuje aj kancelária takýchto kozmických technológií v Bratislave a toto je skutočne budúcnosť aj toho priemyslu slovenského. Asteroidy. Okrem iných. <laughs> okrem okrem iných, Lebo tak ano. sme tu vysvetlili, že asteroidy teda by mohli byť jedným z cieľov prenikania ľudstva trošku ďalej do vesmíru, ako na mesiac. No jednoznačne. Za mesiac by som povedal. Jednoznačne, ale na to, aby sme sa tam dokázali dostať, tak potrebujeme tie kozmické technológie, tie dopravné prostriedky vyvíjať a toto sa už konečne začína diať aj u nás a začíname mať nie nevýrazné slovo aj v tých medzinárodných mm. štruktúrach a aj teda v ESA teraz sme sa stali pridruženým členom dúfajme, že sa čoskoro staneme aj riadným členom, pretože bez toho to jednoducho nejde ale vďaka tomu máme možnosť naozaj čerpať množstvo finančných prostriedkov z teda Európskej kozmickej agentúry, to je ESA a, a že máme možnosť participovať na rôznych projektoch, kde nám dávajú oni príležitosť naozaj získavať skúsenosti a skutočne podľa toho, čo vidím na, pri tých stretnutiach, tak sa nám začína dariť celkom dobre. Takže dúfam, že svetlá budúcnosť a <laughs> asteroidy na nás čakajú aj fyzicky. Dobre, krásne si to ukončil, k tomuto netreba vôbec nič dať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a stretneme sa opäť pri ďalšom vesmírnom 24 podcaste. Dovidenia, teším sa.